Počas reprezentačnej prestávky vám opäť prinášame novinky z kuchyne Kamzíkov. Pozvanie do môjho štúdia prijali tréner Jan Šimko, športový riaditeľ Julius Koval, no a kapitán Kamzíkov Adam Kreknel. Vitajte pri prvom tohtoročnom Kamzík Talku. Dobrý deň. V štúdiu už sedí športový riaditeľ Kamzíkov Julius Koval. Pán Koval, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Začnem takou otázkou, že do Popradu sa vrátil Peter Bialončík, ktorý medzi tým už stihol niekoľko gólov aj vsietiť v našich farbách. Chcem sa opýtať, ako k tomuto presunu prišlo? Nastala nejaká interná situácia, čo sa týkala Dana Brejčáka. Snažili sme sa ju riešiť. Prišla možnosť nejakého tradu a zakomponovalo sa do toho aj meno Bialončík, takže pre nás určite výhodný trade, nakoľko, teda pre nás určite dobrý trade, nakoľko sme vyhoveli aj Danovi v nejakých tých jeho požiadavkách a takisto aj my sme si pomohli na tej pozícii, ktorá si myslím, že nás trošku tlačila. A topánka, samozrejme pozitívna vec je aj to, že sa dá počítať s ním aj na ďalší rok, nakoľko mal zmluvu podpísanú na Slovani na 2 roky, takže aj to je veľké plus, že Peter s nami zostane aj do budúcej sezóny. Do klubu sa vrátil aj Jakub Urbánek z Nových Zámkov, opačným smerom putoval mladý Čajkovič. Chcem sa opýtať, aká je situácia s týmito hráčmi? Samozrejme, tieto veci budeme vyhodnocovať do detailu a čím bližšie budeme k dátumu prestupového obdobia. Ten je tento rok 17.2. Takže budeme si to musieť v najbližších dňoch vyhodnotiť, aby sme vedeli ten kader zatvoriť. Takže nemôžem k tomu dať možno úplne dostačujúce informácie momentálne. Uzatvorme teda prestupy. Liga sa teda pomaly blíži k vyraďovacej časti, súpisky sa postupne uzatvárajú. Môže očakávať popradský divák ešte nejakú posilu? Ako to vyzerá v tejto oblasti? Určite ako každý tím. Pozeráme sa po možnostiach, ktorým by sme vedeli si pomôcť v momentálnej situácii. Samozrejme nikdy nič nemôžeme vylúčovať. Tak ako my, tak aj ostatné kluby si myslím, že sa budú snažiť posilniť pred finálnou časťou sezóny a takisto to platí aj pre nás. Poďme aj k trénerskej otázke. Zhruba v polovici januára opustil Poprad Todd Bjorkstrand. Čo mu definitívne podpílilo Konár? Tak to sú možno veci, ktoré si budeme ideálne zhodnotiť po sezóne. Tých vecí tam bolo viac. Nerad by som ich teda špecifikoval. Každopádne boli tam veci, s ktorými my sme stotožnení neboli. A na konci dňa možno si vieme povedať, že sme to mohli spraviť o pár týždňov skôr, ale na konci dňa dôležité, že sme to spravili. Pozitívne vnímam prácu Jana Šimka, takže ja len držím palce ďalej v tom, aby sme sa skonsolidovali čo najlepšie. Lebo ja mu samozrejme držím palce v tom, aby ten tým naďalej pracoval a ako nám to ukazuje posledné týždne pod jeho vedením. Máme určite káder na to, aby sme potrapili každé jedno mužstvo, ktoré proti nám nastúpi tento rok a to si myslím, že to sme aj dokázali. Takže vzhľadom na toto akurát môžem povedať, že sa snažíme zodpovedne pripraviť na ten finish, na ten koniec sezóny, aby to mužstvo bolo v čo najlepšej forme a fazóne. Trošku ešte nadviažem. Ako ste spomínali, teda pán Šimko novým trénerom Popradu, počítate s ním iba do konca sezóny alebo možno aj nejaký dlhodobejší projekt? Tak ja si myslím, že ak máme ľudí ako je Jan, v Poprade, ktorí naozaj tomu dávajú všetko a venujú sa svojej práci, snažia sa sami seba vzdelať a tak presne takých chceme okolo seba mať, chceme s nimi spolupracovať, takže ja jeho budúcnosť v HK Poprade jednoznačne vidím. No a na úplný záver teda nejaké ciele do vyraďovačky a do play-off? Tak samozrejme, náš cieľ je dostať sa tam. Sme momentálne 4 body od 6. miesta. Hrá sa o zvyšných 30 bodov. Pre nás je všetko otvorené a ideme od zápasu k zápasu.
hovorí športový riaditeľ klubu Julius Koval, ktorému týmto ďakujem. Ďakujem aj ja. Nasledujúce minúty budú patriť novému hlavnému trénerovi Kamzíkov Jánovi Šimkovi. Dobrý deň. Dobrý deň. Už ste si zvykli na oslovenie hlavný tréner? Nemal som čas si zvyknúť, čiže všetko ide v rýchlom slede, takže nejak tieto formality až tak... Formality presne, ako vôbec to nejak nevnímam v tomto smere. Ja by som sa zvyčajne nového trénera opýtal, že v akom stave našiel tým, ale keďže vy ste teda kvázi už dlhšie asistent, tak sa chcem opýtať inú otázku, že kde vás, alebo kde nás, podľa vášho názoru, najviac tlačila topánka pod trénerom Bjorkstrandom? Predovšetkým, keď už sa chceme nejakým spôsobom vrácať k Todovi, treba povedať, že odvedol profesionálnu prácu a nejakým spôsobom doviedol minulú sezónu k historickému víťazstvu na základnej časti Poprad. Takže v tomto smere to je jedna vec a kde nás tlačila topánka, bola to naša spoločná práca, čiže nejakým spôsobom by som túto odpoveď nerozvíjal v tom, že jeho spájal s niečím a aj keď samozrejme bol v pozícii hlavného trénera. Pre mňa je podstatné to pôsobenie, odkedy som prijal túto možnosť a ponuku a s mužstvom v podstate, odkedy som ho prevzal, tak v týchto nejakých intenciách by som sa pozeral smerom dopredu. Nie je to, čo bolo. Vy ste si do klubu dotiahli Jozefa Budaja, ktorý si sadol na lavičku, na stoličku asistenta trénera. Čo si od neho sľubujete? Tak s tým, že sa s Jozefom dobre poznám, aj z môjho predložlého pôsobenia alebo nejakých predložlých stretnutí, tak viem, čo môžem od neho očakávať. Je to profík, ktorý má hlavne tie charakterové vlastnosti veľmi dobre nastavené a viem, že sa v každom smere môžem na ňo spoľahnúť. Takisto je z hokejového prostredia, dlhé roky pôsobí či už ako tréner, teraz generálny manažér, takže tým, že samozrejme má veľmi dobrý kontakt aj so svojím bratom a čerpá takisto veľa informácií, povedzme priamo z NHL, takže vo viacerých aspektoch s tým, že tu jeho takú pozíciu sme v podstate realizačný tým vyprofilovali v to, že sa bude v detailoch venovať presilovým hrám a takisto obrancom a takisto má veľmi dobrý vzťah nielen so slovenskými hráčmi, ale aj s importmi, takisto aj ktorí sú u nás, čiže v tomto smere padla voľba na neho a jasne sme si stanovili pravidlá, ktoré on vie a aká bude jeho rola, alebo aká je jeho rola v realizačnom týme. Takže bez problémov sa toho zhostil a myslím si, že pevne verím, že v tomto smere budeme pokračovať ďalej. Odkedy ste sa stali hlavným trénerom, tak Poprad v 8 zápasoch vyhral 5 krát a 3 krát prehral. V súčasnosti ťaháme trojzápasovú sériu víťazstiev vlastne prvýkrát od októbra. Je dôvod na optimizmus? Pozrite sa, vieme, v akej situácii sme sa nachádzali, aj keď som povedal, že sa nechcem k tomu nejakým spôsobom vrácať. Optimizmus, áno, bol to pre nás hlavne ten posledný týždeň veľmi dôležitý, pretože sme hrali s mužstvami, ktoré boli tesne okolo nás, aj keď stále aj z môjho pohľadu a takisto aj vplyvom na hráčov sme sa pozerali na mužstva, ktoré sú nad nami a chceli by sme ich dostať pod seba, nie na mužstva, ktoré sú pod nami, ale z toho aspektu bolo veľmi dôležité uspieť v tom týždni, kde boli Nové Zámky, Zvolená, Liptovský Mikuláš a chlapci ukázali obrovskú ochotu uspieť. Samozrejme sme radi, že sme tie zápasy zvládli a celkovo tá bilancia, aj keď momentálne je taká, akú ste spomínali, tak my sa pozeráme na najbližší zápas, ktorý nás čaká po pauze a to bude zápas Nitra. Čo sa týka hráčskeho kádra, ste možno spokojní alebo máte v oku nejaké importy? Tak nie je to skôr, tak by som to nejak formuloval, nie je to otázka na mňa.
Samozrejme sme v kontakte aj s generálnym manažerom Julom Kovalom alebo športovým riaditeľom, s vedením sedíme a preberáme aj tieto možnosti. Sú situácie, ktoré proste riešime zo dňa na deň a nejak konkretizovať by som to nechcel. To je, hovorím, skôr otázka možno na Jula, ale v tomto smere určite každý pracuje na tom, aby sa ten káder, ak bude teda možnosť a nejaké zaujímavé meno, aby sa ten káder doplnil. Vrátim sa ešte k tej víťaznej sérii, ktorú som už načrtol. Čo ste stihli zmeniť? Tak bolo to predovšetkým veľmi rýchlo, lebo ten január bol pre nás našlapaný. Hralo sa v podstate 3-krát do týždňa a samozrejme vedel som, čo chcem zmeniť. Predovšetkým to bolo priniesť takú energiu, pretože mal som taký pocit, že nepôsobili sme v tých zápasoch do tej zmeny energicky a chýbala nám energia. Čiže vyvážil som ice time v jednotlivých zápasoch, pokiaľ samozrejme výsledok a okolnosti tomu dovolovali, alebo proste tých presilovek alebo oslabení nebolo toľko, ale takisto aj ten tréningový proces síce nebolo ho veľa, pretože pri také dávke, ako sme mali tých zápasov, tak viac sme proste vstupovali do hlav cez video a cez prípravu, tak samozrejme je potrebné aj do tréningového procesu vniesť intenzitu a dynamiku. Čiže to bolo prvé, čo som chcel zmeniť. Samozrejme, vo veľa veciach som sa snažil takisto apelovať na určité detaily, ktoré som mal navnímané z toho predošlého nejakého spoločného obdobia, že nám až tak proste nefungovali a bol problém nejaký prenos z tréningu do zápasu. Takže v tých detailoch, ktoré som mal navnímané, že potrebujeme sa zlepšiť a potrebujeme na ne poukázať, tak v tomto smere takisto som chcel priniesť zmeny, aby tí hráči to boli schopní aplikovať a boli schopní sa zlepšovať od zápasu k zápasu. No a na úplný záver pred teda vyraďovačkou a tou záverečnou časťou tej základnej časti, čo ešte treba vycibriť? Tak hlavne teraz pevne verím, že každý využil to obdobie na doliečenie, lebo aj tie posledné zápasy nás nezastihli v nejakej optimálnej zdravotnej forme, keď to môžem takto povedať, a niektorí hráči sa potrebovali doliečiť, či už z choroby alebo zo zranení, a takisto niektorých hráčov ešte stále máme chorých. Čiže pre nás je podstatný tento aspekt. No a samozrejme máme teraz nejaký mezocyklus, ktorý chceme opäť využiť práve na tie veci, ktoré som pred chvíľou spomínal, zamerať sa na detaily hry, či už v obrannom pásme alebo celkovo v defenzíve, ale takisto aj v ofenzíve, pretože jeden z aspektov, ktorý som vnímal, keď som preberal to mužstvo ako hlavný tréner, že sme mali problém streliť gól. Čiže takisto bol veľmi významný zápas, povedzme doma so Zámkami pre nás, hlavne na také sebavedomie, ale v tomto nejakej tej kontinuite a náročnosti alebo v apelovaní na tieto aspekty chceme určite chceme pôsobiť v tréningovom procese a využiť tento mezocyklus alebo tieto tréningy na to, aby sme proste vlievali do týchto hráčov jednak sebavedomie, ale jednak aj tieto detaily hry, aby sme ich vedeli čo najrýchlejšie aplikovať už najbližší zápas. Hovorí nový tréner Kamzíkov Jan Šimko, ktorému týmto ďakujem za jeho čas. Ďakujem za pozvanie. Tretím a posledným hostom v našom štúdiu je Adam Kreknel, kapitán Kamzíkov. Krex, welcome to the studio. Yeah, thank you. How are you doing? Oh, great. Good to hear that. You've been living in Poprad for over 4 months. So how do you and your family like it here? It's been great. The team's been very welcoming. I came over by myself to start, and family came over about a month and a half later. I have 3 daughters, so they both got to attend school here. The school has been very accommodating. It's been great to see them make new friends and how they've been treated.
it really feels like home. So the girls have been having a great time, and that obviously the hockey is great, but when your family's happy, it just makes everything so much better. Let me follow up. How are you adapting, you and your family, to life in Slovakia, both on and off the ice? Are there any particular things or aspects of Slovak culture you've come to appreciate? I think just how family oriented everything is. You know, you go to restaurants, there's play areas for the kids, so they don't have to stay around and be a nuisance, but they get to have fun. We're close to downtown, so we can walk around. The Christmas festival was awesome. We went and watched the Christmas tree being lit up. Just doing those little things and going to the ski hill. My two oldest learned how to ski just through school. And I think just having those experiences has been very, very thrilling for us to see that they get to try new things and go with their friends and learn the language. Our oldest can count up to 100 in Slovak. I can't count up to 5, but no, I mean, stuff like that's been great. And on ice, the culture has been great. I think the guys have been very welcoming to myself and adjusting very well. The team's been playing great as of late, and the fans, it's been fun. I mean, and then obviously getting to travel around, see the other rinks, traveling during the day, get to see other cities, and just the landscape of the country. It's beautiful. So it's been a lot of fun. Yeah, let's turn the page to hockey. How have you adjusted to the style of play in Slovak Extraliga compared, let's say, to the NHL and other leagues you played in? Oh, obviously it's bigger ice. That kind of, changes your game and your mindset, that you might have a little bit more time, but it's also harder at the same time because there's more room for guys to give you, but it's still harder to get to the net. And obviously playing with Kalof and Nas and just other players, we've found ways to have success on the score sheet. But I think the league, it's been a great league. I mean, it's harder than I thought it was going to be. It's been a lot of fun to be here, and the guys helping me out, just learning the systems and how to play on Olympic ice. It's been a lot different. But other than that, like once you kind of feel it and get used to it, it's been great. Yeah. And as a player with international experience, including representing Canada at 2022 Olympics, how do you approach your role in, let's say, mentoring younger teammates here in Poprad? I think just talking to them, getting to know them. Like we got the Sutros, Turan. We have other young players and guys that have been around for a while. I want to pass along my experiences and the things that I either have success with, or things that like I found like I struggled with throughout my career and the ups and downs. But I try to just lead by example. I try not to be too vocal, unless needed. But I try to just lead by example, playing the right way, and hopefully guys follow. We have a lot of guys that just work hard and do all the right things that give our team success, and we're all in this together. And we have a very good group of guys here that are willing to commit to winning. And looking ahead, what goals have you set for yourself and the team this season? For myself, no personal goals. I want to win. I want to win a championship. I've never won one before, and that's how hard hockey is, to win a championship. I want our team to be the best that we can be, and individuals to be the best that they can be. I think that's the most important thing, and guys playing for each other and for the team. So I think we've made those strides the last few weeks here. And the most important thing is it would be nice to win a championship. That's my ultimate goal, and I'll do anything I can to help. Mm-hmm. And what do you think the team needs to improve to make the deep playoff run? Well, we have so many guys now. It's just about consistency, realizing how hard it is to win games. We have a lot of big matches coming up. We've beat some good teams, but you have to do it on a regular night basis to be a top team like Košice and Zelena. Those are teams that are at the top, and how to get there, they do it night in, night out, and that's something we need to learn from those teams. And I think we've made those strides to do it. So having everybody committed to one goal that's the important thing, is winning. And we know that's what the business is all about and the sport is about. So guys just buying into their own roles and committing to those, that's how you're going to have success.
Hovorí Adam Kreknel, kapitán popradských Kamzíkov, ktorému týmto ďakujem za jeho odpovede. Thank you. Ďakujem. A na záver, dámy a páni, máme pre vás jedno obrovské prekvapenie, ktoré už v najbližších dňoch uzrie svetlo sveta na našich sociálnych sieťach. Preto nám ostaňte verní, sledujte naše sociálne siete a do skorého videnia.